Poďme si urobiť taký malý testík. Dám vám 3 sekundy na to, aby ste sa zamysleli a povedali, ktorých troch ľudí vo svojom živote máte najradšej. Raz, dva, tri. Máte? A máte tam aj seba? Prekvapilo vás to? Seba láska je najdôležitejšia zo všetkých vzťahov. Vzťah k sebe je ten určujúci, ktorý ovplyvňuje vzťahy k ostatným ľuďom. A mnohí z nás stále nemajú na prvom mieste seba, alebo keď poviem, vymenuj 3 mená ľudí, ktorých máš najradšej, tak sú tam deti, partner, rodičia, ale nie sme tam my. A toto je presne ten problém, pre ktorý sa nám v našom živote nedarí tak, ako by sme si predstavovali, tak, ako by sme potrebovali. Je to ovplyvnené našim detstvom, našimi rodičmi. To teraz nehovorím zlom na rodičov, ale práve preto, ako oni žili, ako sa k sebe správali individuálne sami k sebe, ale aj medzi sebou partnersky, a ako sa správali k nám, že od nás chceli viac, ako sme boli schopní, pretože chceli, aby sme toho viacej dokázali ako oni, aby sme mali viacej možností, tak nás naozaj naučili vytvárať na seba tlak a porovnávať sa. Preto nevieme dostatočne milovať sami seba. Takisto sme naučení, že dať seba na prvé miesto je sebecké a že sa to nepatrí, že to nie je v poriadku, že v prvom rade musí myslieť na druhých, pretože tak je to v poriadku. A od toho sa potom odvíjajú aj tie ostatné vzťahy. Nevieme zastať sami seba, nevieme určiť hranice, nevieme si vytvoriť plnohodnotný vzťah. Presne toto je to, čo nás trápi najviac. Plnohodnotné vzťahy, ale tie sú naozaj odvíjané, alebo záležia od toho, odvíjajú sa, toto je to správne, odvíjajú sa od toho vzťahu k sebe samému. Práve preto som vytvorila seminár Seba láska v praxi, na ktorý sa môžete už teraz prihlasovať. Dozviete sa tam presne tie veci, ktoré potrebujete na to, aby ste dokázali dať seba na prvé miesto a aby ste pri ďalšom takomto teste, ako som vám dala dneska, ja už odpovedali seba na prvom mieste, bez pocitu viny a bez pocitu, že ste sebecký, bez toho, že toto nemôžem, to nemôžem takto hovoriť. Musím tam mať niekoho iného. A uvidíte, ako vám to zmení aj vzťahy s ostatnými ľuďmi, nielen partnerské, ale vzťahy celkovo medziľudské. Prejdeme si počas víkendu všetky 3 témy, ktoré sú dôležité, a to je vzťah s rodičmi, vzťah k sebe samému a vzťah medzi mužom a ženou, ale tým vnútorným, pretože ten zase ovplyvňuje tú našu vnútornú rovnováhu, náš vnútorný pokoj. Seminár prebehne 24. až 26. novembra, vždycky vo večerných hodinách od 18. do 20. Budeme interaktívne komunikovať, čiže budeme sa rozprávať. Prevediem vás všetkými týmito 3 témami, ktoré vlastne odovzdávam aj počas terapii. Budete mať aj záznam, samozrejme, k dispozícii počas 30 dní, sa budete môcť k nemu vrácať. A dozviete sa tam všetko to, čo potrebujete vedieť na to, aby ste sa konečne vo svojom živote mohli pohnúť ďalej. Sú tam praktické cvičenia, pretože už vieme, že naozaj nám nestačí tá teória, potrebujeme precítiť, prežiť a prakticky aplikovať do svojho života to, čo sa naučíme, a práve aj o tomto ten seminár je. Tak ako to chodí na terapii, je to aj na tom seminári, dozviete sa tam všetko, čo potrebujete, aby ste to mohli hlavne používať, pretože toto je najdôležitejšie. Používať a aplikovať do praxe to, čo sa naučím. Teória je jedna vec, prax je druhá, a tento seminár ponúka práve aj tú prax. Ja sa už teraz teším, prihlasovať sa môžete, link je v popise tohto videa. Majte krásny deň a nezabúdajte, dajte seba na prvé miesto.